Nazdar, som Roland z kapely For the Worst Moment. Novo založeného projektu. Prečo sa rozhodli založiť túto kapelu? A ako? To prišlo vlastne náhodne. Potom ako sa rozpadli na IG Vlny, hej. Poznali ste na IG Vlny, samozrejme. Teda musí to tu spomenúť. Tak to potom sme to založili nejak. Ja som pôvodne plánoval založiť nejaký viacrokový projekt, kde by som nemusel vrieskať. Tak ale keď som sa dal dokopy znova, keď som sa povedal s Robom, tam sedím za poker. Tak. Proste jedného dňa sme sa dali dokopy. Po asi 3 mesiacoch, čo na Geony skončili, tak sme skúšali, že nejaký deathcoreový projekt alebo niečo také proste. Jak som povedal, rozhodli sme sa proste pre ten deathcoreový projekt, hej. A prečo deathcore? Ja neviem, hovorím, to prišlo úplne náhodne, také niečo. On počul dosť takej muziky, ja som si povedal, že úplne s tým streamom skončím, lebo by to dozničilo akože hlasivky. Ale tak som zmenil proste techniku z Exhale na Inhale, ale občas aj napríklad tie pesničky, na ktoré sa bude natáčať aj videoklip, bola sa Across the Ice, hej. Tak potom tam striedam vlastne tie techniky, ako inhalujem, rolly hlboké inhalujem a s Exhaleom dávam vlastne screamy, normálne fry screamy. Tak sme sa proste rozhodli pre ten deathcore. To je Vinco, hej. Od rána do večera. Čo nám poviete o sebe? Čo nám povieš o sebe? Stručne? Hej. Tak sám sa posúdiť, neviem, v prvom rade, ale podľa ľudí pre divákov. A pre poslucháčov. Trošku som sa zakoktal. Čo som? Ľudia vravia, že som lenivec. Čo je pravda, uznávam, no. Že som lajdák a takéto veci. Som ešte školopovidný. No už nie som školopovidný, ale maturita čaká. Držíme palce. Ďakujem. Napol som sa. Prečo fajčíte? Povedz nám niečo o vašom vzťahu. Povedz nám niečo o tom vzťahu k fajčeniu. Fajčení. Tak jak každý fajčí. Ako dlho a prečo a tak prečo. Ale máte nejaký cieľ s tým? Dosiahnuť niečo? Ešte ako dlho chceš fajčiť, alebo... Už veľakrát som sa pokúšal prestať. Veľmi veľakrát som sa pokúšal prestať. Ak to mám zrátať, asi to ani nezrátam proste. Najprv som začal fajčiť, rozmýšľam. Fajčím najprv, že dobre, však dám si oné 2 za ním, čo to je, nič to nie je 2 za ním. Pohode, nič sa nemôže stať, hej. Lenže potom tie trošku začali nejak stúpať. Tak som začal fajčiť oné krabičku denne, ale teraz to už nejak... Ja som už tá krabička padne za 2 dní, no tak som si pokročil, no vyfajčím pol krabičky za deň. No tak som si povedal, že... Dobre, fajčím. Prestanem, že čím skorej tým lepšie, aspoň si na to toľko nenavyknem. Mama mi vravila, že načo fajčíš. Tak som sa pokúšal, no vydržal som si dal taký záväzok na nový rok, že prestanem fajčiť od nového roka, aj som vydržal mesiac a pol spolu s Robom, ale potom, ako som došiel do partie medzi kamarátov, tak zrazu, že no a ponúknem ťa cigaretu. No dobre, tak si zoberiem, však čo, nestane sa nič za ten mesiac a pol. A potom to viete, ako išlo? Začal som fajčiť znova. Čo máte naplánované tento rok? Pripravujeme pre For the Worst Moment album momentálne. Ale... Dajte sa názov? Neviem, rozmýšľať sme na viac názvami, ale... Neviem, fakt ešte... Kedy to budete vydávať? Ani to netuším, ešte všetky pesničky nie sú hotové, zatiaľ máme len ten jeden single Across the Ice, na ktorý sa bude natáčať videoklip, samozrejme. Tešte sa. Tešte sa, ľudia. Aj ty sa teš. OK, ďakujem za rozhovor. No, uvidíme sa neskôr. Ešte chceš niečo povedať divákom? Posledné slova. Choďte za svojím cieľom.
A počúvajte túto kapelu. Počúvajte. For the War Spoken. Ďakujem za rozhovor. To bol Rony. A ja ďakujem. Uvidíme sa v pekle. Dobre.